Postavil som si krásny dom, ale strašne dobre som ho dal odizolovať. No ale už keď som dostával vlastne pôvodne, tak som si objednal rekuperáciu centrálnu. No, ale že bohužiaľ už dom bol postavený a keď mi prišli, že mi budú vrtať diery a šáhľať všelijaké tie, tak som to vlastne zrušil. Som si povedal, tak asi to nepotrebujem. No ale po 5-6 rokoch vlastne, čo tu bývam, tak tá pleseň sa začala objavovať, tam vlhko je tam, hlavne v zime. V lete vetráte, ale v zime je trošku problém. No, tak na mňa vyskočila reklama na Recuair, sa to volá, Recuair. No, tak som si to preštudoval a hovorím si, tak asi sa budem musieť vrátiť tej rekuperácii. No a táto je taká, sa mi zapáčila, lebo sa nerobí veľa dier všelikade, ale v miestnosti jedna diera a vetráme.